tlačia fanúšici na youtuberov? Niektorí sa môžu túto otázku pýtať aj kvôli tomu, aby to oni sami nerobili, ale možno si neuvedomujú, že to robia. Často vidíme pod videami, že prečo nevyšlo video, prečo hento, prečo toto. No, ale to je kvôli tomu, lebo vy tlačíte na tých youtuberov, ale vy si to vlastne nemusíte uvedomovať. Toto je ľahký prostý dôvod, prečo fanúšici tlačia na youtuberov. Lebo si to ani neuvedomujú, čo oni robia. Oni si proste neuvedomujú, že oni na nich tlačia. Ich povinnosť není vydávať každý deň video. Ich povinnosť není proste vydávať podľa ich požiadaviek video. Im sa to môže robiť, kedy chcú. Akože keď to berú akože na živnosť, ako sú povedal, alebo čo. No tak proste, no, tak to už je na nich, že či chcú zarábať alebo nie. Ale keď to robia zo srandy, tak vy nemáte právo na nich tlačiť. Nemáte právo. Takže áno, fanúšici tlačia na youtuberov. Toto je pre toto video všetko a čaute.